Ahojte, tak pozdravujem vás z Hváru zo Svätej Nedeľi, kde sme už tretíkrát na pranickom pobyte toto leto. A ja mám dnes za sebou 51. deň, odkedy som kompletne na prane. A je to čistka. Je to očistá mentálna, emočná, fyzická, duchovná. A je to neuveriteľná sila a rýchlosť, čo sa tu deje. No a zajtra o tom budem mať aj taký hlbší rozhovor s Katarínou Soleil, kde poviem viac o týchto procesoch, čo sa nám tu dejú. A o tej úžasnej podpore, čo tu je a ako neuveriteľne sa menia ľudia, ktorými sa stretneme, ktorí možno ani neprídu na pobyt, ale iba sa tu s nimi stretneme a prechádzajú s nami na iný, nový, boží zdroj energie bez jedla. Kde sa iba prepne zástrčka z toho, že sme závislí na nejakých potravinách a zrazu sme slobodní a voľní a môžeme žiť bez obmedzení, bez jedla, hoci kde, hoci ako, ako chceme. A už iba s radosťou. Ja len doplním, že včera máme tady jednoho úžasného človeka, takový malý veľký Buddha, ktorý s náma prechází, nebo spíš si úplne ukotvuje pránu, sobě uvědomuje si, protože už ví spoustu věcí a už na ní nějakou dobu frčí určitým způsobem. Takže včera jsme nebyli poprvé v jeskyni, ale je tady úžasné letiště, postel přímo nad skalama, takže tam jsme to dnes včera zkusili ve třech a bylo to úplně úžasné. Meditace na posteli, já vám to asi zkusím natočit. Neviem, či to bude vidno tam, čo je tam baldachín, tak to je ono. No. A ešte vám tu natočím vlastne, čo my vidíme. A jak to fungujeme. Tak. Takže to tak jenom pro ukázku. Nacítenie prány zo slnečného ostrova. Pozdravujeme. Tešíme sa na vás. Ahoj.